V centre voľného času Holíč pokračujú už druhý týždeň detským táborom. Tieto júlové sú zamerané predovšetkým na starostlivosť o prírodu a od toho sa odvíjajú aj aktivity, ktoré majú učiteľky a animátorky pre deti pripravené. Deti sme navštívili práve vo chvíli, keď už pracovali na jednom zaujímavom výtvore. Čo tu teraz robíte? Hmyzí dom. A kto bude bývať v tom domčeku? Hmyzí, pavúci a tvory, ktorí bývajú v lese. A čím všetkým to plníte? Tým, čo sme si nazbierali v lese, listami, šiškami, paličkami a machmi. Aký hmyz napríklad? Včeličky, mravenčí, slimáci, aj klište, klešte. A čím všetkým to plníte? Listím, šiškama, halúzama, trávu a machem. Mak zo stromu. Baví ťa robiť takéto domčeky? Áno, včera sme trhali vlastne v lese tieto potreby na ten hmyzí domček. A kto tam bude všetko bývať? Kto si myslí, že tam pôjde do toho domčeka? Mravlenci, pavúci, motýle, včielky. Naplnené hmyzie domčeky už bolo treba umiestiť na to správne miesto, aby mohli do nich chodiť najmä malí živočíšni obyvatelia záhrad a lesov. A tak odniesla každá skupinka svoje domčeky do záhonov, kde ich deti budú chodiť každý deň kontrolovať, či prípadne doplňať zásoby, aby v nich nič nechýbalo. Tábor to však nie len plnenie všelijakých úloh, aby sa deti necítili ako v škole, v jednom programe má svoje miesto aj zábava. A nie hociaká. Napríklad na dvore majú deti urobený špeciálny kruh, rozdelený na niekoľko výsekov s rôznym typom povrchov. Deti sa v kruhu naboso prechádzajú a pritom cítia, ako ich chodidlá reagujú na piesok, kameň, drevo či šišky. Alebo je tu k dispozícii známe koleso šťastia. Toto koleso však neprináša peniaze či body, ale veľa dobrej nálady, radosti a smiechu. To je pre deti počas týchto dní to najpodstatnejšie. Básnička. Kde nevíš, tak 10 kliků. 10 kliků, kde nevíš. Já vím. Kukulinku. Ty 5 hruška, ale to nevíš. Ne, to spadla hruška zelená, obudla se zelená. Ty rozplačí na zemi. Toto je krásné. Další táborníci se zapotili pri netradičnom chodení na lyžiach. Museli čo najrýchlejšie prejsť určenú vzdialenosť. A keďže na lyžiach nestal jeden, ale dvaja, bolo treba spolupracovať a synchronizovať jednotlivé šliapnutia. Deti si chcú cez prázdniny užívať a hrať sa. A presne na to sú tieto tábory určené. Nielen, že si vyskúšajú nové veci,
ale chodia spolu na výlety, spoznávajú zaujímavé miesta v regióne a niečo sa popri tom aj naučia. A hlavne majú množstvo zážitkov. Čo ste všetko ešte robili? Všeličo, sportovali sme, súťažili a pôjdeme vo štvrtok do jaskyne Driny. A teší sa do jaskyne? Áno. Športovali sme, hrali sme sa, vyrábali erby pre naše skupiny. Chalani, páči sa vám na tábory? Áno, páči. Áno, páči. A čo ste tu všetko robili ešte? Byli sme na večernom mlyne, hrali sme sa, hrali sme súťaže a... Získavali sme body. Áno, presne. A sme rozdelení na tri skupinky, medvedi, vlčatá a šťastní mimoni. Mne sa najviacej páčilo, ako sme teraz robili tí... Hmyzie domečky. Áno, aj mne sa to páči veľmi. Najviacej. Páči sa vám na tábore? Áno. A čo ste to všetko robili? Súťažili sme, cvičili, dostávame body a ešte si vyrábame teraz tie domčeky. Boli sme na veternom mlyne, hrali sme sa. A dostávali sme tam aj body. A čo sa vám tu najviac páči? No asi aktivity. Keď sme teraz vyrábali tie domčeky a tie aktivity. Áno. Takže budete sledovať, kto je v tom domčeku, či tam je nejaký hmyz? Áno. Tábory boli vždy súčasťou prázdnin a aj tie tohtoročné môžu byť vďaka CVCčku prejetí krásnou spomienkou. Jednou z nich bude možno aj táto svižná hudobná rozcvička, ktorá deti navnadila na ďalšie zábavné aktivity. Grandpa Shark, let's go hunting.